Volám sa Juraj Bielik a som profesionálny výrobca nožov. V tomto videu vám poviem niečo o sebe. Bude to video hlavne pre tých, ktorí ma nepoznajú, pretože na väčšinu otázok som už viackrát odpovedal, ale verím, že sa dozviete niečo nové. Ako ťa vlastne napadlo si spraviť prvý nôž? No, ja som študoval v Trnave a pracoval v Bratislave a keďže som pôvodná duša, ako sa hovorí, tak vždy, keď som sa vrátil domov, som veľa času trávil v prírode. No a jedného dňa som si povedal, že do prírody by som asi potreboval poriadny nôž, ale bohužiaľ som tej na nemal peniaze, tak som si povedal, že si ho skúsim vyrobiť. Ako dopadla tá výroba toho prvého noža? No, výroba dopadla relatívne úspešne na to, že to bol prvý pokus, ale najväčší úspech pre mňa retrospektívne bol to, že asi po prvých 10 minútach toho, ako som na tom noži pracoval, tak som si povedal, že do konca života nechcem robiť nič iné.